Tieto malé tekuté roboty by mohli spôsobiť revolúciu v liečbe rakoviny, keďže dokážu prejsť aj tými najúžšími miestami v ľudskom tele. Juhokorejskí vedci vytvorili mikroroboty na vodnej báze, ktoré sú pokryté špeciálnym teflónovým povlakom, ktorým dáva vlastnosti, aké majú ľudské bunky. Tieto roboty dokážu zmraziť vodu na malé kocky, ktoré potom potiahnu materiálom, ktorý odpudzuje vodu. Keď sa tá ľadová kocka roztopí, zostane tam iba ten teflónový povrch, ktorý vytvorí ochrannú škrupinu, ktorá zachováva tvar kvapiek a ich stabilitu. Tieto vodné kvapôčky veľkosti ryžových zrn sa dokážu pretlačiť cez úzke priestory, zdvihnúť a premiestniť malé objekty, cestovať po vodnej hladine a dokonca sa spojiť s ďalšími podobnými kvapôčkami. Sú ovládané zvukovými vlnami, dokážu meniť tvár, absorbovať materiály a vykonávať zložité vyhľadávacie úlohy tým, že sa s nezvyčajnou flexibilitou prispôsobia svojmu prostrediu. Aj keď sú stále v ranom štádiu výskumu, tieto roboty na báze vody môžu slúžiť napríklad na dodávanie liekov priamo do nádorov pri jemných lekárskych procedúrach a dokonca aj pri čistení prostredia. V Južnej Kórei žijú v roku 3000, zatiaľ čo na Slovensku musíme dokazovať, že Zem je guľatá alebo pozitívny vplyv vakcín, pretože tu vládnu hlupáci a šarlatáni. Sledujte môj profil, ak nie ste jeden z nich.